Bol raz jeden chlapec. Ako malý bol talentovaný a dobre sa učil. Naučil sa sám čítať aj písať. Bol tak šikovný, že ho dokonca chceli posunúť o triedu vyššie. Ako dieťa už ovládal svetové jazyky. Bavila ho škola a jeho otec mu bol mentorom a vzorom, ktorý ho inšpiroval študovať. Jeho otec ho naučil, že to, čo sa naučí a uchová vo svojom rozume, tomu už nikto v živote nikdy nevezme. Mal veľmi silné puto a všetko ho učil. Viedol ho k jazykom, aby sa nestratil vo svete, a učil ho aj o prírode, aby si vážil tie najmenšie veci. Prišiel však deň, keď jeho otec tragicky umrel. Pre celú rodinu to bola obrovská rana. Chlapec zostal stratený, síce mal milujúcu matku, ktorá bojovala s nepriazňou osudu a svojim deťom dala v tej najťažšej chvíli ich života všetko. Tento dospievajúci chlapec prišiel o svoj mužský vzor. Cítil sa na svete sám a mal pocit, že stratil svoju spriaznenú dušu na tomto svete. Jeho známky sa zhoršili, dochádzka upadla, neplnil si svoje povinnosti. Noci trávil na ulici s kamarátmi a jeho talent sa vytrácal do tmy nočných lámp. Jedného dňa však stretol človeka, ktorý mu ukázal, že život ešte má zmysel a že nekončí. Našiel si svoj mužský vzor, ktorý mohol nasledovať. Vďaka nemu prestal chodiť po nociach von a strácať čas. Bol na hrane, iba jeden moment ho delil od katastrofy, ktorá ho čakala, keby nenašiel dôvod, prečo sa nevzdať. Našiel nový zmysel života vďaka tancu. Nezlákali ho drogy, nezlákal ho alkohol a zlé cesty. Svoj život strávil na tanečnom parkete, kde mal cieľ a cestu, ktorá ho držala mimo nebezpečných chodníčkov, ktoré číhajú na mladých ľudí. Precestoval ku sveta, stretol veľa vplyvných a inteligentných ľudí, od ktorých sa učil. Aby si mohol plniť svoj sen, pracoval v 3 prácach. Keď ostatní z práce unavení chodili na drink alebo si zdriemnúť, on išiel rovno na tréning. Prišiel preto veľa priateľov, ktorých sa nepáčilo, že s nimi trávi málo času. Trénoval ráno aj večer. Trénoval aj keď bol unavený po dobu 15 rokov. Ako čas plynul, uvedomil si, že prežil krásny život a že ten dar, ktorý dostal, musí posunúť ďalej. Keď prišiel ten správny čas, otvoril si vlastnú tanečnú školu. Dnes žije svoj sen a pomáha aj iným nájsť v živote radosť aj napriek nepriaznivom osudu. Snaží sa poslať tanec do celého sveta, aby všetci pustili do svojho života ten rytmus šťastia a dobrej energie, aby aspoň na hodinku každý deň zabudli na všetky problémy. Pomáha mládeži nasledovať správnu cestu a nenechať sa zlákať na zlé chodníčky, ktoré na nej číhajú, pretože on je ten, ktorý im dokázal ujsť. On sám je ten, komu tanec zachránil život. Čo od života dostal, to teraz posúva ďalej. Svojím príbehom inšpiruje ostatných, aby našli silu a vášeň vo svojich snoch. Toto je príbeh tanečníka, ktorý našiel svetlo v tme a teraz svieti pre ostatných.